Že vraj sa z ryže dá spraviť úžasná čokoládová pena. Mám tu leftover rice, takže to ideme vyskúšať. Z 2 ingrediencií. Ale tam je cibula. No, vyskúšame. A mám tu roztopenú čokoládu s maslom. Iba rozmixujeme a uvidíme, aké to bude. Ešte tam pridáme vriacu vodu, lebo teraz je to je kaša. Tá konzistencia je úplne taká lepkavá. Fajnové. Skúšali ste už? Ak ne, vyskúšajte. Ešte presnejšia definícia tejto chuti. Čokoládový puding. Totál.